Daj tam v krásnom prostredí. To stačí. Dobre, bodka. Ježiši. No počkaj, ja sa radšej zdekujem. Na toto sa normálne dá zvyknúť, človeče. Ahoj, Leji, kontrola. Ahoj, mami. Neboj sa, fetujem a žúrujem o dušu spasenú. Chýbaš mi, ňufinka. Toto už v živote nehovor nahlas. Prečo? Niekoho tam máš? Lea, nejako sme sa predsa dohodli. Áno, mám tu chlapa. Pošlem tam otca, nech ťa skontroluje. Tak ten by ma na tú párty nahovoril ako prvý. A to je fakt. Okrem toho tu nie je. Ahoj, Vladík, tu som, strážim ju. Ako to, že nie si na Kube? Tak nechcel som tu nechať Leu samu. A tie keď si nechaj. Zmeškal si lietadlo kvôli nejakej ženskej? Ty ma poznáš ako svoje vlastné tangače. Nehovor mi, že som sa strafila. Dobre, mami, ešte niečo? Palo, keďže si posrala dovolenku, nie, že by som ti to prijala, tak daj aspoň na Leu pozor. Nie, že mi urobí v byte humbuk. Prosím ťa, na mňa sa môžeš absolútne spoľahnúť. Počkaj, ty piješ Evaldov feferný likér? Áno. Áno. Nemohol som odolať, je to lepšie ako storočná whisky. Ja neviem, či to bol dobrý nápad, tak to vás tam nechať. Ale prečo? Už sme to dvaja zvládli, keď ste vypadli s Derekom. Neboj sa, Lea je už veľká, nebude to robiť žiadne žúry. Žúrky sú vlastne pre sopliakov. Neboj sa, zvládneme to. Pa, pa. Pa. Počkaj. No. Teraz to už len pošli. Dobre. She said she too young, no.